Byť Rómom pre mňa znamená rešpektovať dedičstvo mojich predkov. Rómska história nie je len o útlaku a ponižovaní. Je aj o boji proti nespravodlivosti. Bez rómskeho srdca by som tak nehral ani nespieval. Som hrdá na to, že som Rómka a záleží mi na budúcnosti našich detí. Pokiaľ chceme zlepšiť našu situáciu, prihlásme sa k rómskej identite. Som teda Slovenka a Rómka. Vyplniť sa dá oboje. I keď som Róm, iba pomôžeme. Musíme využiť každú príležitosť, kedy sa môžeme o svoje práva prihlásiť. Urobiť to môžeme práve teraz pri asistovanom sčítaní obyvateľstva.